Dneska by som vám rád predstavil tento skvelý notebook. Je to MSIčko GT60. Jedná sa o špičkový herný notebook. Hneď na začiatok vám ukážem spodok toho notebooku. Sami môžete vidieť osadenie RAM pamäti, dva harddisky, ktoré sú zapojené do RAIDu a každý z nich má kapacitu 750 GB, to znamená užívateľ dostáva k dispozícii 1,5 TB. Pod týmto rozmerným chladičom sa skrýva grafická karta a samozrejme ventilátor chladí Intel Core i7 s frekvenciou 2,3 GHz. Jedná sa o štvorjadro, ktoré je schopné zvládnuť 8 vlákien. Čo sa týka vnútrajšku, 15,6 palcový displej disponuje s Full HD rozlíšením, to znamená 1920x1080 pixelov. Klávesnica tohto notebooku je podsvietená a je pripravená na hranie. Touchpad už menej. Každopádne určite v balení som našiel aj hernú myšku, čiže nie je problém. Sami si môžete teraz pozrieť, ako je podsvietená, čiže nie je problém hrať aj v minimálnom osvetlení. Osvetlenie si môžete dokonca prepínať, kedy si zapnete napríklad čiste len časť, ktorá je určená pre FPS. Ďalej je tu sada dotykových doplnkových kláves. Ak pozrieme, tu sú stavové LED diody. Týmto napríklad otvorím CD mechaniku. Ďalej je tu kláves vypnutia displeja. Samozrejme zapnutie Wi-Fi. Uprostred je tlačítko zapnutia počítača, ďalej vypnutia podsvietenia klávesnice, zapnutia dodatočného chladenia ventilátora a ďalej samozrejme tlačítko turbo, ktoré by malo efektívne zvýšiť pretaktovaný procesoru výkon celého notebooku, ktorý je už mimochodom aj tak dosť vysoký. Aby som nezabudol, okrem štvorjadrového procesoru nájdete vo výbave tohto notebooku 16 GB operačnej pamäte RAM, hoci tu sú momentálne 2 sloty zaplnené 4 GB pamäťami. Nechýba samozrejme Wi-Fi, Bluetooth, ďalej USB 3 na jednej a USB 2 na druhej strane. Vzadu ďalej konektory ako výstupy na monitory, čiže VGAčko, HDMI a kombinovaná ISATA s USBčkom, no a samozrejme sieťový konektor. Dokonca aj napájací konektor je umiestnený vzadu. Pozrite na ten uhol otvorenia displeja. Jedná sa takmer 180 stupňov, čo umožňuje práve osadenie pántou smerom hore a nie, že sa pánty zasúvajú dozadu. Samozrejme, výrobca nenechal nič na náhodu, posadil sem aj reproduktory, tak ako ste ich mohli vidieť, ktoré vyvíjal v spolupráci so spoločnosťou DynAudio. Čiže to je k technickým parametrom tohto notebooku všetko. A v ďalšom video vstupe si môžete pozrieť tento notebook priamo v akcii. Ja vám zatiaľ ďakujem za pozornosť a teším sa na druhý vstup.